Čaute, tu je Zemáček SK. No a chcem začať novú sériu. Budú tu také mini rady na SF. Niektorým sa to bude zdať primitívne, ale fakt niektorí to môžu oceniť, lebo hlavne tí začiatočníci. Toto bude kratší diel, lebo som sa rozhodol, že toto budem natáčať, ale zrazu mi všetky tie také nejaké veci vypadli. Takže mám, takže prvá rada, napríklad prečo sú 3 staty lepšie ako na všetko, ako epiky myslím. To vám mohlo dojsť. Takže tuto si to môžeme porovnať. Napríklad toto a epic na 3 staty, alebo keď chcete, tak kľudne dám aj toto. Nie toto, aby to bolo vyrovnanejšie, lebo mi to padlo na tom istom leveli. Takže tieto dva epiky. Takže jak vidíte, epic na 3 staty má vždy väčšie tie staty, napríklad, a to mi padlo na tom istom leveli, takže epic na 3 staty 184, epic na všetko 154. Chápete? Toto epic na 3 staty má vždy viac, to preto, síce toto je na všetko, ale na to menej. Ale všetko znamená ako, že obratnosť a sila, a kvôli tomu je to menšie aj to číslo. Lenže obratnosť a sila vám je celkom na nič. A je vám to celkom na nič. A preto sú lepšie 3 staty. Chápete? Dúfam, že hej. Ešte raz, proste všetko má menšie staty kvôli tomu, že tam sú aj sila a obratnosť. A epic na 3 staty, čiže vaše 3 hlavné, pre magov je to inteligencia, vydrž, šťastí, tak tie sú najhlavnejšie a proste epic na 3 staty má väčšie staty ako epic na všetko. Dúfam, že ste to pochopili. Ďalej, to bude vlastne posledná rada, toto bude fakt kratší diel. Napríklad epic versus level. Čo? Teraz sa pýtate, čo? Epic versus level? Čože? Ja vám to vysvetlím. Platí to hlavne na epiky na všetko. Takže jasné, keď nemáte epic na 3 staty, tak je o mnoho lepšie mať epic na všetko. Alebo keď je napríklad tie 3 staty menšie ako na to všetko. A takže napríklad všetko je 154 ako má staty. A ešte je to pre mňa dobré, to vysvetlím, lebo vlastne keď je to 154, tak je to pre 139 level dobre ešte. Ale jak by som už bol 154 a viacej, tak už to také dobré není. Už to vlastne není dobré, už to treba vymeniť. Dúfam, že chápete, lebo vlastne na tom leveli vám padajú už o dosť lepšie a už to proste, keď ja budem 154, tak toto vymením. No aj skôr možno. Dúfam, že ste to pochopili. Napríklad toto vymením, jak meníš dovtedy, no proste toto môžem vymeniť až keď budem 164. Nehovorím, že predtým to nemôžem vymeniť, ale do 164 je tento epic ešte dobrý. A s 3 statmi to je zas inak, ale samozrejme tiež keď budem 174, tak je to už dosť zle. Napríklad tento epic by som už mohol dať dole nejakej 150, nie. To je nejak o 20 statov, neviem. Alebo o 30 statov, hej. Asi o 30 statov, keď sú to 3 staty, no. Tak dúfam, že ste to pochopili. Ja môžem si tu dať aj podzemko ešte. Sice to k tomu nepatrí, ale skúsime.
No tak, for fun. Jo! Jo! Yes! Že jaký lak? Kokos! Musím to rozdýchať. Ja mám veš. Aj, pekné staty. For fun idem na pocenko v týchto hradách a ja dám pocenko a ja mám veš. Kokos! Jo! Yes! Tak tento je mega podarený, jo! Ja mám veš! Yes! Fúha, to je... Jaj. Ja mám veš, to nie je možné, ja sa cítim jak na priváte. To nie je možné. Barbarský bird. Môžeme. Ja mám veš. Vidíte, teraz si všetci hovorí, že ježiš, veš, ak ja už to mám dávno, ale ja prvýkrát, veš. Yes! Jo! To temný je tak. Yes, to je pre mňa splnený sen. Vždy som chcel byť na sefu pri veži. Jo! Takže tento let's play je mega... Let's play, to nie je let's play javni. Je to mega podarené, ale pritom to je len čo je lepšie. Jo! Vlastne ten je barbarský bird. Jo. Toto asi hodím do vecka potom, lebo ešte mi to je tam na nič, pretože... Ozaj, takže ďalšia rada. Jej! Jo! Takže môžem dať ďalšiu radu, ktorú si nechám až do ďalšieho... Nie, to je taká úplne mini rada, že vlastne pána koláčka dáte až nejak level 190, okolo 190, takže až od nejakej 180-ky by som začal kupovať veci na tieto takže je to taká mini rada, ale dúfam, že pomôže aj to. No takže sme mega pozorení, nie je to ne? No dobre, takže jak sa vám video páčilo, strašne, tak zanechte like, koment, odber a ak sa vám video nepáčilo, sadnite si na kaktus.